Zdravíme vás z HR snídaně u lekára.sk v Bratislavě. Tématem setkání bylo duševní zdraví zaměstnanců jako základ výkonu. První přednáška Petry Hubačové se zabývala well-beingem. Poukázala také na to, jak je důležité, aby měl zaměstnanec podporu od své rodiny, ale také od svého zaměstnavatele a věděl, jak ji využít. Určite by som rada odkázala každému zamestnancovi, aby sa zaujímalo to, čo môj zamestnávateľ môže pre mňa urobiť, ako ma môže podporovať v oblasti well-beingu, môjho mentálneho zdravia alebo celkového zdravia. A ak aj môj zamestnávateľ tieto benefity neposkytuje, aby som sa sám zaujímal, čo ja sám môžem urobiť pre seba, aby som sa cítil lepšie. Ve druhé polovině programu nám Dagmar Kopčanová, psycholožka a psychoterapeutka z Mediconetu, přinesla informace o stresu v pracovním prostředí a představila možnosti, jak mu čelit. Tak tých rád, čo by mal pracovník urobiť, keď cíti na sebe stres, môže byť aj viacej. V prvom rade ale je to otázka neuzatvárať sa do seba. Prvá vec je reflektovať tie prvé starosti, ktoré má v práci tomu svojmu nadriadenému. Práca so stresom záleží v mnohom od toho, ako ho my sami vnímame a ako ho vieme častokrát aj rozložiť s inými spolupracovníkmi. Právě sdílení zátěže s okolím je podle výzkumu jedním z nejúčinnějších způsobů prevence vyhoření a zároveň signálem pro zaměstnavatele, že je čas přehodnotit nastavení pracovních podmínek. Musím povedať, že pre mňa bolo veľmi príjemné si pozrieť také zhrnutie všetkých možných benefitov, ako môže zamestnávateľ pristúpiť k tomu z rôznych strán, kde všade vie svojich zamestnancov podporiť. Široká nabídka benefitů zaměřených na well-being zaměstnanců pak dává firmám možnost reagovat na konkrétní potřeby svých lidí. Děkujeme, že jste byli s námi a těšíme se na viděnou na některé z příštích inspirativních snídaní u lekára.sk.